Hora s Valou a Elegán v obleku budou muset spolupracovat. To ani náhodou, trojky. Ten chlap je vážně kretén. Aby porazili šialeného superčloveka. Pozri sa, som čierny Superman. Najakčnejšia komédia. Ten hajzel je fakt čierny Superman. Možno je čas na bicepsy. Veľmi dobré. Je môj. Nie je môj. Nie je môj. Môj. Rýchlo a zbesilo Hobbs a Shaw. V sobotu o 20:35 na Jojke.